Čaute u dnešného videa, ja som Leopard 777 a dneska som tu zo Star! Ahojte! A dneska to bude video z Adobe Dream. Ukážeme vám 3 outfity, ktoré sme pred chvíľou natáčali ako video, ale nazvalo sa to, takže ako doplnok tu budú naši halloweenskí petovia. Tak, užite si video. Star, začínaš so všetkými 3 outfitami. Dobre, takže toto. To je prvý outfit. Dobre, toto je druhý outfit. A posledný. Posledný bol na tému Halloweenská pyžamová party. A teraz idem ja. Takže prvý outfit je toto, to je tá pyžamová party. Druhý outfit je toto. A tretí outfit je toto. Páči sa mi podľa mňa všetky pekné a chcem vám povedať, že máte ich ohodnotiť do komentárov od 1 do 10. Leopard 777 a Star, všetky zvlášť. Ohodnotíte od 0 do 10, nezabudnite to, keď už to pozeráte, prosím. No dobré. Takže teraz ideme ukazovať tých halloweenských petov, budeme sa striedať po jednom, hej, takže si dobre, tak môžeš ukázať prvého peta. Prvý halloweenský pet je toto. Takže ja si teraz idem vybrať peta a ja vyberám, idem hneď od spodu, ako ich mám. Ako halloweenského peta vyberám toto. Tak ďalej vykúka papu. No, tak asi by som to dala ako halloweenského peta, ja neviem ani odkiaľ to mám. Vykúka odtiaľ pavúk, myslíš, že to je pavúk? Neviem. Ale vypadá to. Ale to je z takého Roblox updateu, čo všetko išlo späť, jak predtým bol Roblox. Že pokračuj Star, akého máš ďalšieho halloweenského peta? A ďalší a posledný je tento. Ja som ti nedávala raz takú cat. Akú cat? Movie cat. Áno, tu mám 3-krát. No, vidíš. Tak ja tu mám niekoľko... A ešte toto. A toto. Ja tu mám niekoľkokrát Ghosta. Ďalej pokračujeme s... Neviem, či to je akože Halloween pet, ale viem, že nebol na Halloweenskom update, ale vyzerá to tak. Taký skeleton, dá sa povedať. Pokračujeme ďalej. A ďalším petom je táto Mamiket, tu ste už mohli vidieť Star. Ďalej by som aj toto brala za tu môžete vidieť pet, ten je na 100% halloweensky. Potom Undead Elk, čo má aj Star. Aj toto je tuším. Áno, toto je tiež. Môžete ho vidieť takto. To je halloweensky pet. Ďalej by som tu mala mať tohoto. Halloween Evil Dash. Neviem, ako sa to číta takto. Ďalej Halloween pet. Viem, že aj táto Nightmare bola halloweenským petom minulý rok. To je krásne. Potom táto Evil Chick, neviem ako sa to číta zase. Chicatrice. Dobre. Ďalej tu mám tohoto Evil Basilisk. Aha.
máme tam z Harry Pottera. Tu mám potom mám krásny tips, ktoré ma budú sprevádzať technologické updaty a krajšie hry. Ďalej tu mám Blackbeard Dragona, kde sú všetci aj v Postúri a takto, ale to je Dragon, ale ďalej by som pokračovala Lava Dragonom. Ten je nádherný, to je môj obľúbený update, ktorý vyšiel. A ďalej tu už mám iba túto Golden Mummy Cat. A to je tak všetko. A keď chcete, vám rýchlo ešte teraz ukážem môj housey. Viem, že minulý rok už bol druhý, ale vám ho ukážem podrobne. Takže toto je miestnosť, ktorú robila Star, pochvala sa Star, táto úplne dolná miestnosť. Áno, ja som ja urobila. Tu lietajú sviečky, knihy, proste wow. Ďalej, tu je kúpelka, minulé tu nebol tento koberec, som prijela. Wow. A teraz si hovorím, že by som sa mohla dať okna. Okna tiež nie, takže by som si mohla zaosprchovať jeden. Takže idem teraz klonovať moje okna. Mám halloweenský outfit. To čo je? To si ty? Áno. To čo je? Fuj! Tak to sa tu nakloním okna, ja viem. Mala som to spraviť predtým, ale neuvedomila som si to. Jeda veľký, hrozné. Prečo to je zelené, to je proste zelené, akože vonku. It's zombie apocalypse, I don't know. Tak, ešte jedenkrát to vykoníme, asi 7, možno dvakrát. Ďalej, tu môžeme robiť, tu môžeme
lebo to som spravila ja, podľa tutoriálu. Tutoriál. Aj toto som spravila podľa tutoriálu, tam sa dá, môžete napríklad teda beta. Proste, wow. Dále. Je tu posledná miestnosť a to je táto izba. A to by už z dneskajšieho videa bolo všetko. Takže nezabudnite like, odber a my sa uvidíme v ďalšie videá, tak ahojte! Ahojte.